už to vidím tady, jo. Halo, tady. Halo. Halo, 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 ale, slyšíme se? Dobré, jsem tu. OK. Tak. Ježiš, sorry. Pozor, máme tu nějaký enemy asi. To já jsem ho dal dole teraz. Dobré. Hej, Kuby má všetkým big shieldy, mám veľa goldov. Já mám tak na 50. Už mám big shield. Pojďte mám okaz, pojď sem, pojď sem. Begas, aha, ty máš lovej, daj sem kam. Na zdravíčko. Tu sa fajtí volane. Jo? Jo. Už nejsou. Hej, toto všetko vyžral. To si bol ty Olioli, čo? Čo? To si ty všetko vyžral, tuto celú srandu. No ja pakujem. Pozor, pozor, dobrý. Naproti. Dobre, idem naproti. 59, 150. Dobre, hej. Už som si po tebe snak vstríľať. On nevedel, že to ty. Nevadí. Hlavně pozor, opatrně. Temnične. Počkaj, jdem menit zbraně. Já jdu pro municu tu. Auto slyším někde. To jsem já, odvoz. Jo, dobré, odvoz, aha, taxík. Dobré, kam jdeme? Kam chceš, kam chceš. Dobré. A jedem, jedem, jedem. Pred nami. To je niekto. Dostal. Tu sa boj, tu sa boj. Toho zobereme. Dobre. Jú, to bola rýchle, je? Dobrá práca. Počkaj, počkaj, nalútim sa, nabijem si zbranie, nech mám, lebo to bude štrílať. Dobře. Kde jsi šel dole, Snax? Jaj. Tu je ty. Tam byl jeden. Jeden? No, jdeme, pojď. Ech, trošku na to auto. Aha, nám chyba guma, pozri, hádžeme iskry. To nevadí. No nebože, jede po disku. PZPčko, ne? Tak. Proč jedeme sem? Chlapci, dobre. Zase balancujeme na kraji. Zaplatiť. Aha, oni zabili bossa, nice. Dobre. Medailonka, poď sa neviem. Kámošak, ale vyskúš hore. Kámoča, ten boss nás má na saláme. Dobre, do trezoru, poďme. Ide to, poďte. Jú, toľko nábojov, to tu nenechám. Už sem. Kde je trezor? Jdeme? Tu dole, po schodách, sa ho začal. Ole, ty máš nejaký dobrý mikrofon. Ja? Aha. No, som si kúpil. Čo to má za značku? Razer. Razer. No, koľko asi stál? Veľa, nie? Práve že ani nie. Práve že... No, nie. Koľko? 40, ale kúpil som si.
dobrý, Niko. Tak. Jsi dobrý, dobrý si to dobrý. Někdo na motorce. Tak. No, to budou ty, pomeň. To budou ty. Ten je 4 let. To bude jedné jazdy, jak. Kámo, mě to jak seká, mrzně. Tu budu volat. Tu jde. To je ten 58 sajna. 110 domů do motorky. Málo. Teď? No. 108 sajna minus, zabíl. Snak, kukaj. Nok. Ne. Na jedno. Joj, sorry. Nevadí. On mi nějak významně... Počkejte, prostě někde se střela. Ne, já jsem zkoušel mody na této zbraně. Jo. Toto mohl být okay. Taký klip, co jsem čil videu. Počkej, tu byla fialová. Počkej, pojď sem, zabrý si korunku. To máš. Jako, my nemáme korunky? Máme. Vyvajte. Máme, hej. A máme, dobré. Máme tuto pánko. Nový. Dobre. Nepotrebujem, ja mám full. Big shield. No, dávam toto. Dobre. Ďaká, holi. Jaj. Ježiš, čo to je? Čo stríhlaš? Ty si začal. Dobre, chlapci, poďme, hej. Počkaj, abakaz, pozri. Aha, niečo ti nakreslím. Počkej. Pěkně, kámo, díky. Fantázia. Díky, Mišo. Čo je za emote? Haha, kámo, to bylo battle passy. Abakaz, to Sky máš taký emote. No to bylo battle passy. Já nevím, Sky, já mám. Je battle passy? Aha. A nevím, co. Čo, nemáš aj Battle Pass? Mám Battle Pass. Tak musíš to mať aj ty. Nenosím tie skiny moc. Ty nezbíráš skiny? Mám ich, ale nedávam si na seba. Jaj. Keby sa aspoň pekné. Možno. Ja som si tiež ešte nenašiel jeden obľúbený, ja to tiež mením. Aby to nebolo také nezaživné. Aby to bolo také šelijaké na videách. Oh, toto je já čo? Mám zatím dva. A já. Já jsem chtěl toho Bendra, ne? Ten skin, tak. Ale... Chlapci, pojďte si nabrat, když potřebujete. Tu máme veľa žralla. Žralla, no. Já, že on skinol, že 272. Aj tu hádám raz bude. Jaj. Koľko jsem od tohto dal už, fú, až mi je zle. Čo? Peňazí? No peňazí, no. Chceš vedieť, koľko som sem dal ja? Asi 12 eur. Dobre. A už mám tretí battle pass. Ja mám tak, ja už to aj nepočím. Takže viac kilo mám daj ten čoku ako z battle passu, ale... Aj. Tu mi nastupujte. Čekaj, no dobre. Víš čo? Ja idem Repi, hore si. Na strechu. Ideme preč. Ja som hore na streche. A jede! Je to najlepšie. Aha, ostrov. Ideme na ostrov, poďme. No ale tam budú typci. A tam sa aj stríla. Zabijeme. Tam sa aj stríla. Jo, tam sa dosť bojuje, tam sa dosť fajtí. No, tam budú poriadne fajty. Je ideme. Také detské. No, poďme. Pome, idem si zastrílať. Som nechcel. Abaka ste strílať. Ideme. 80. Má jedno. Tam dole sú boti. Dobre, idem hore. Ideme.
Tak čo, máme ich? Ja to zatiaľ otváram. Dobre, máme to. Ešte máme dole dva. Jo. 120 je. Už sme zabrali ostrov. Chlapci, bavíte sa? Áno. Veľmi. Áno. Olej, pozor, sú tam dva. To nevadí. To sa bočí. To je nič. No, veď to. Keď budú typci, tak. Ja neviem, kde sú. Ešte po mne niekto strieľal. O, tam. Aha, dobre. Čo to je? Ešte niekto. To čo je? Idem dole. Čo to vylepšuje? Kde to je? A tu dole. By som... chcel... Tak. Á, tam niekto strieľa. Zmizol! No, išiel do riftu. Takže teoreticky by mal byť ísť na ostrov, ne? Cože? No, to je reálny, to je reálny, idem po ňu. Dva, tomu nedám prík. Do hýlu, keď popadne. Už ho nevidím. Zabí ho. Teď, kde som za tu sa zamutal? Ste tu hore, alebo kde ste? Mŕtvy, dobre. Ja som hore teď, teď pristávam. Už je mŕtvy. Som na střeše. Sami bočí. Ten zlečí. No, no da. Ten pipkou. No da. Repi, kde si? Repi, kde si? Au. Dostal si? Ne. Ja už idem. A tu sú, tu sú. No, tu je veľa. A kde si? Idem, idem. Ďaleko. Ďaleko je. Kámo, ale tak toto mi nerob. Také to nemám rád ve hre. Ale on je dobrý, tak on si to může dovolit. Ale keď fakt takto ztratíš teammata, tak je to špatné. No? Pozor, za mnou se ženou a mají to... Mám medailu, ano, je to vidět. Jo. Ideme, ideme. Jo. Idem help. Medailon? Ano, ano. Medailon majú. No mne to bolo asi nezobor. Tu som, tu som, tu som, ja som zarepím. Dobrý deň. Kámo. Počkáme si tu na ne, počkáme si tu. A jdu sem? Je tu, postavím troška menší domček. Tamhle je prvý, tamhle je prvý. Okej, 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 to je z modla. Tam. No takú ďalku nedostreli. Jsou tam dva. Přeskupuju se blíž. Tam, na psu. Já jdem troška nabok chránit. Ježiš, ale týpek má štít. Hovno mi dám. Tam na kopci týpek má štít a pod kopcom je další. Čo pálí po něm. Nemáš granát. Aha, oni jsou tu dvaja. Ježiš. Aha, oni jsou tu. Ježiš. Utíkám, utíkám. Tuto ma dvaja vystrašili. Kde si? No, v pohode, zvládam. Nevedia ma trafiť, slepí sú. A nevedia o mne. 110 jeden. O, to je zboku, zboku. Kakso! Ne, u teba, pozor. 110 dostal, 110. Nie, to má málo, on jedno. Jedného som okol. Áno, tomu som dal, tomu som dal. Tomu som dal dosť pekne. Dobre. Hodil by sa mi nejaký mehky. Biele potrebujem, aj ja, aj ja.
Abakas, nemáš niečo? Biele. No ja už som v ťahu. Poď, mám bandaže. Mám shield. Mám. Á, ty pek malo ne. Bandaže. No mi dal snipe. Je tam reboot, Repi, blízko teba. Poď sem, ja te, po, stahuj sa ke mne a ja ťa oživím tady. Oni majú snipu. Když nás no, neuvidí, dobrý. Stůj. Jsou tu, keď tak. Neožil, typek. Mám málo, ale jemám čo. Další. Boha, Anakin. Anakin, nice, pěkně, oživ tě má. Já si prvnit. Taky to poslední, to bude bot. Oj, oživuj, prosím. Ano, double potom. Ježiš. No. Počkej, uhni mi. Jo. Sorry, lebo to prejmiš. Sorry. Kámo, to kto vie, kli... Má hodil jak prsta do zóny, jo. Vyšak, a čo sa mu tam otáš? Kde si Abakas? Zóna. Ja som ťahu už, nemáte moju kartu, chlapci. Zóna, gáčovia. Ešte... Jeden typek. More, ale Anakin nás skoro zabil. Kde? Mimo ně? To nikdo nevie. A Kuba už přišel. Mm. Já mám ale 30 HP, což je docela průse. Dal jsem si damage. A to je poslaný. Nezabral si ho? Ne. Tak ty si gáčo. Ty vole. Čau, ty jsi gáčo, no. Jo, ale jenom polovičný. Gáčo more. Gáčo more, tom kradni železo. Dobre. To bude zase nejaký solo kempiť. No. Tej ty vodány, ne? A tady úplne kritiku. Čia, nehajte ho skapať na zónu teda. Urobme si z něho nějakého psíka, pomocného. Tu je, v kríčku. Nie je, tu je v kríčku. Jo, chlapci, další výhra. Dobrý vin, hej.